Je dôležité poskytnúť pomoc, ak sme svedkami úrazu alebo rôznych poranení. Vďaka finančnej podpore nadácie ZSE sme si mohli vyskúšať základy prvej pomoci. S našimi pomôckami na simuláciu úrazov CPR Tools sme pomáhali pri rezných ranách, odreninách, zlomeninách. Po triedach sme si vyskúšali oživovanie dospelého človeka, dieťaťa aj bábätka. Boli sme veľmi zvedaví, všetko sme si vyskúšali a pýtali sme sa na rôzne druhy pomoci. Opakovali sme si telefónne čísla 112, 155, 158 a 150. Maličkí prváci sa učili hlavne čísla a odreniny, ošetriť zlomeniny. Starší žiaci si vyskúšali náročnejšie poranenia a úrazy. Záujem o prvú pomoc je veľký, je potrebné si tieto úkony pravidelne opakovať. Prínosom je aj súťaž v prvej pomoci. ...7. mája 2025 sme v našej škole zorganizovali súťaž s názvom Mladý zdravotník. Cieľom bolo preveriť vedomosti našich žiakov, podporiť ich záujem o prvú pomoc. Podujatie sa uskutočnilo s finančnou podporou nadácie Západoslovenská energetika. Organizátorka súťaže bola pani vychovávateľka Jozefína Moravčíková. Svoje sily v prvej pomoci si zmerali záchranári z našej školy a záchranári z okolitých škôl. Súťažilo sa v 2 kategóriách. Naša škola získala 3. a 2. miesto. Prvenstvo v obidvoch kategóriách si odniesli žiaci zo Svätého Petra. Srdečne gratulujeme. Vážené kolegyne, kolegovia, milí súťažiaci, vážení hostia, dovolte mi srdečne vás privítať na 0. ročníku dnešnej súťaže Mladý zdravotník, ktorá si kladie za cieľ nie len preveriť vedomosti a zručnosti našich mladých záchranárov, ale aj podporiť ich záujem o prvú pomoc, tímovú spoluprácu a zdravý životný štýl.